Je streda 2. októbra. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Začneme smutnou správou. Dnes ráno okolo 7:30 sa stala vážna dopravná nehoda na starej ceste medzi Novým Sadom a Indiou, pri ktorej sa zrazili osobné auto a autobus. Auto šoferoval 18-ročný mladík, ktorý na mieste zomrel. Ďalších 36 osôb bolo zranených, z nich 4 ťažko. Tí boli prevezení do nemocnice v Novom Sade, v Belehrade a Sriemskej Mitrovici a na miesto nehody vyšli aj zdravotníci z Domu zdravia Stará Pazova. Podľa prvých odhadov dopravných policajtov nehodu zapríčinil šofér osobného auta, 18-ročný stredoškolák NŠ. Dnes začali práce na kompletnej rekonštrukcii ulice Jána Sýkoru v Starej Pazove v dĺžke 1,65 km. Prvá fáza, kde sa budú práce vykonávať, je od ulice Nikole Momčiloviča po ulicu Podunavskok Partizánskok Odreda. Doprava tu bude úplne zastavená a obchádzková trasa povedie cez ulicu 21. október. Tento zmenený režim v doprave potrvá do 31. októbra. Počas ďalších dní sa začne aj s rekonštrukciou ulice Šafárikova v dĺžke 1,1 km. Dnes začali práce aj v Starých Bánovciach, kde sa rekonštruuje tzv. Cársky pud, cesta, ktorá spája Staré Bánovce a Novú Pazovu. Tieto práce sa vykonávajú na základe zmluvy, ktorá bola podpísaná v polovici mája medzi AD Sremput a Baumaster konzorciom. Do konca roka je v pláne zrekonštruovať v Starej Pazove ešte ďalšie 3 ulice, a to Negošova, Hviezdoslavová a Čmelíková. Prejdeme na agentúrne správy. Predsedníčka Národného zhromaždenia Anna Brnabičová dnes na otváraní podujatia Radosť Európy v budove Národného zhromaždenia povedala, že deti sú najlepšími ambasádormi mieru a spolupráce vo svete a dospelí by v týchto náročných časoch mali toto napodobniť. Na slávnostnom prijatí detí v rámci 55. medzinárodného stretnutia detí Európy všetky deti pozdravila a vyhlásila, že je pre ňu ako pre predsedníčku zhromaždenia a tiež predsedníčku parlamentného výboru pre práva detí česť otvoriť podujatie Radosť Európy. Je to najväčší a najstarší festival detskej tvorby na európskom kontinente a od roku 1968 je symbolom hier, piesne a priateľstva, pričom sa dôraz kladie na rešpektovanie iných národností a kultúry. Cieľom festivalu je rozšíriť detské povedomie, aby spoznali tradície iných krajín, aby si druhých vážili a stavali mosty medzi krajinami a národmi. Ako Brnabičová dodala, je šťastná, že tohto roku sa zúčastnili aj deti z Namíbie, ktorá je mimo Európy, ale to je práve dobre, aby sa šírili hranice tejto manifestácie. Ako uzavrela, svet je komplexný, mier a dialóg je potrebný všade vo svete a takéto podujatie je potrebné aj dospelým, najmä v politike. Prvý podpredseda vlády a minister financií Siniša Mali predstavil dnes nové kolo výhernej hry Vezmi účet a vyhraj 2024. Na tlačovej konferencii spolu s ďalšími predstavili výsledky výskumu o mienke občanov a podnikateľov na tému tzv. Šedej ekonomiky. Prvé žrebovanie bude 26. októbra, posledné 23. novembra a v rámci hry bude ako výhra 10 bytov v Belehrade. Cieľom hry je budovať a zvýšiť povedomie občanov o dôležitosti boja proti šedej ekonomike a zmyslom je po každom nákupe zobrať si pokladničný blok. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke uzmiračun.krsa. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti o získanie bezplatných detských autosedačiek pre deti, ktoré sa narodili v období od 1. januára do 30. apríla tohto roku. Prihlášky môžu podať rodičia, ktorí majú bydlisko na území staropazovskej obce, o čom treba doložiť dôkaz a potrebné je priložiť aj rodný list dieťaťa. Prihlasovací formulár si rodičia môžu prevziať v priestoroch obecnej správy na ulici Svetosávska 11 každý pracovný deň od 7:30 ráno do 15. hodiny, alebo sa tento formulár dá stiahnuť na oficiálnej webovej stránke obce Stará Pazova. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke obce a výzva je otvorená od 7. do 25. októbra. Kým najväčší predaj na tržnici je v Starej Pazove vo štvrtok, dnes bol taký nákupný deň na tržnici v Novej Pazove, aj keď v nedeľu je tu návštevnosť väčšia.
Niektorí už skončili prípravu tzv. Zimnice a ajvaru a všetko majú hotové, no iní ešte stále nakupujú papriku, zelené paradajky a uhorky, po ktorých je v týchto dňoch najväčší dopyt. Ako vyplynulo z ankety, nakupujúci hodnotia ceny ako solídne a kvalita je tu lepšia než v obchodných reťazcoch. Kolegyňu Nelu Baroševčičovú zaujal predajca Zvonko Gvozdanovič zo Starého Slankamena, ktorý mal v ponuke hrozno a ako povedal sám pestovateľ, je to jeho úroda, ktorá bola síce oveľa menšia než očakával, ale hrozno je kvalitné a sladké, bude z neho výnimočné víno. Okrem hrozna predáva aj vlastnoručne robený jablkový ocot a rôzne šťavy, nápoje. Aj keď dnes v Novej Pazove na tržnici nebolo veľa ľudí, mnohí sa tu vyberú nielen na nákup, ale aj kvôli stretnutiam a rozhovoru, pretože vždy tu stretnú niekoho známeho, s kým sa zarozprávajú a aj to patrí k peknej jesenej lokálnej atmosfére. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy od dnes hrajú v nových dresoch, ktoré ich budú sprevádzať počas novej sezóny a najbližší zápas v týchto dresoch si zahrajú už v sobotu 5. októbra. Proti ním budú stáť súperky z klubu Srem zo Sriemskej Mitrovice. Nové dresy Staropazovčaniek majú modrú farbu. Pred klubom stoja početné výzvy v tejto sezóne, pretože tým je mladý, zostavený z nových hráčok, tie staršie, skúsené, vyšli z klubu a pokračujú v kariére v zahraničí. Ako povedal riaditeľ marketingu volejbalového klubu Jednota Alexander Opačič, fanúšikovia si zvykli na víťazstvá minulého zloženia tímu a teraz prichádza na rad trpezlivosť, pretože mladý tím sa na súťažiach musí zohrať a nájsť svoju cestu, aby dosiahol vrchol. Z volejbalu prejdeme na športovú streľbu. Počas víkendu sa konalo prvé kolo Ligy Vojvodiny v Pančeve. Strelecké družstvo Jednota zo Starej Pazovy sa zúčastnilo tiež a dosiahli krásne výsledky. 3 zlaté medaily, 1 striebro a 1 bronz. Sofia Adamovičová v kategórii mladých juniorov a kadetov získala zlato. V oboch prípadoch nastrieľala 397 kruhov. Ľubica Tanackovičová v kategórii kadetov skončila druhá hneď za Adamovičovou a nastrieľala 379 kruhov. Patrí jej striebro. Vania Teofilovičová v rovnakej kategórii získala bronz a na konte má 377 kruhov. Ako skupina si dievčatá odniesli zlato a pre Starú Pazovu je toto najžiarivejšie ocenenie. Štvrtok v Starej Pazove bude oblačný, chladnejší, teploty len v úzkom rozpetí od 15 po 18 stupňov. Bude oblačno po celý deň a neskoro večer by sa mal rozpršať. Slabší vietor pocítime prevažne zo severu. Ešte dve mená na záver. Dnes vo Vojvodine oslavuje Levoslav, zajtra Koloman. A dnešné správy končia. Pozývame vás aj zajtra vypočuť si, čo je v našom prostredí nové a aktuálne. Dovtedy sa majte pekne.